sa pozdraviť tu prítomných hostí. Nebudem menovať menovite, aby som, nedaj Bože, sme všetci trošku aj pospatí, nezabudol niekoho, ale sú to predstavitelia spoločenského, kultúrneho, ekonomického života z našej dediny, z obce, ktorí prišli spoločne s nami vyjadriť tiež radosť z toho, že sa Kristus narodil a že zdieľajú s nami v tomto našom spoločenstve túto slávnostnú bohoslužbu, že teda prichádzame, aby sme si naplnili srdcia Božou láskou. Teda ešte raz ich pozdravujem, srdečne vítam a teším sa, že sú tu dnešný večer medzi nami. Na záver, bratia a sestry, ja sa len zaželať vám všetkým, celej našej farnosti, celej našej dedine, všetkým ľuďom, milostiplné, požehnané vianočné sviatky. Božie požehnanie, aby sme dokázali prijímať aj ťažké veci v živote a aby sme ich dokázali riešiť a žiť s nimi na česť a slávu Božiu. Aby sme sa o toľko viac dokázali tešiť z radosti, ktoré do nášho života vstupujú, aj z tých najmenších, lebo to sú prejavy Božej priazne voči nám. No a k tomu všetkému, aby sme mali pevné zdravie, pokoj v rodinách, lásku medzi sebou, trpezlivosť, menej sebectva, menej hnevu, viacej tolerancie, ústretovosti a porozumenia jedný voči druhým. Toto všetko som vám zo srdca spoločne s vami vyprosoval aj pri tejto svätej omši a toto všetko želám aj vám, aj nám všetkým spoločne. A nech to na záver doplní Božie požehnanie, ktoré nás bude sprevádzať počas všetkých týchto sviatočných dní. Pán s vami. Nekonečne dobrotivý Boh, ktorý vtelením svojho Syna zahnal temnoty sveta a jeho slávnym narodením ožiaril túto presvetú noc, nech sa žení od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlom svojej milosti. Amen. Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anielov radostnú zvesť o Spasiteľovom narodení, nenaplní aj vás radosťou a urobí vás nositeľmi Kristovej blahosvesti. Amen. Boh, ktorý vtelením svojho Syna spojil